a vtáci a fráci, vítajte pri treťom diele s Darkanom. Pozdrav sa, Darkan. A sme u ďalšej časti blbých hier a pritom zábavných. No, dneska sme u hry Cuboj Quest. Ja si vypnem hudbu, lebo ma to ruší. A ja? No, ideme na prvý level, že? Áno, čo je veľmi ľahký, som ho prešiel aj. A ja? Aj druhý. Ale nehovoríme ešte, kde sme. Ok. Lebo ty sa potom na mňa naštveš, že kde som ja. Ok. Na treťom už. Na štvrtom. Tak, kde si ty? Ja ti nepoviem, lebo sa na mňa naštveš. Nenaštvem. Na koľkátom si? Jo, čo? Pri 8. Príde? Pri čom? Neviem, asi pri 10. Predbehol si ma, ten net je trestné. Predbehol si ma. Ja neviem, ja som na takej palici. Je taká palica, krabica. Teraz letí balón do vzduchu a ja ho rýchlo musím ostreliť. Ten panák malej skáče. Ne, ja som taký blbec. Prečo? Taký ľahký 10. level, neviem. Jo, dal som ho zase. Pištol je nekonečne kockovatých nábojov. Ne! Oh, shit. Jo. To prdele! Jo. Do prdele! Tieto vrtole. Ja! Do prdele! Čo sa stalo? Koľka ty nevieš prejsť? Taký jeden, kde musíš skočiť na balón. Jaj, to je 10. ten som ja dal. Som mu taký ľahký level. Dobre, mám ho. Do prdele. Ja som asi už neviem koľko. Lebo blbou skáče ten padák, ja som na tom, kde skáčem na 11. Bá! Jo. Ja som už pri niekoľko. Next level, tu sú tie kaktusy, myslím. Ale jak dám dole tie krabice? Prvý balón je dole. Ne, daj to. Jo. Yes. Mám 12 level, idem na 13. Ne, ja som taký blbec. Prečo? Do prdele! Jo. Čo? Dal som to. Ja neviem, ktorý level, neviem prejsť jeden level. 13. Ja som už pri 23. Menu. Ja 14 neviem prejsť. Jo. Ja 14 neviem prejsť. 14 veto je také ľahké. Neviem sa trafiť do tej dierky. Dobre, trafil som sa. Lebo ja som nespravil... Čo? Lebo ja som nespravil 13. Vykašľal som sa na 13, lebo som ju nevedel. Tak. Ne, zase sa to tam zaseklo, bože môj. Pizza. Reštart. Ale ja toto radšej preskočím, lebo... Tento level. Tak. 26. Tak. Next level. Fú, tu sú také kolotoči, do ktorých musíš ísť. A spravil som to. Hej, tam som bol už dávno.
Čakaj. Hovoril som, že sa na mňa naštveš. Ja som už pri... Ja? Nenaštvujem, prečo by som sa naštval? Počkaj, menu. Ja som už pri 28. leveli. Nevadí. Dole. Ne, daj to. To bude veľmi krátke, tak radšej ešte potom si vyberme jednu hru. Lebo toto je veľmi ľahké. Nevadí, to stačí. Môžem aj 3 minútové či koľko ja to zvládnem. Nevadí, škytvo, ja prejdem. Ah, No vieš, to sme si hovorili, že len jednu hru. tak, dobre. Môžem aj... Ja tu budem strieľať 100-krát. 100 minút, 7. No, jo. No, ja som už prešiel všetky. Ja ešte nie, tak to nebude asi 3 minútové, lebo ja ešte nie. Počkaj, poďme sa, koľko natáčame. 6 minút. Až. Level menu. Žum. Keď som to ešte neprešiel. A 9 bola A koľko som? Čo? 22 preskočil som jeden level. Toto môžem odstreliť a potom balóny. Tox. Ja som niektoré preskočil a teda... Jo. Idem na ďalší level. Ty si vedel 23 dať. Prečo? Ja ešte ani nie... Veď, ktorý myslíš, lebo 23? Keď sa poviem, že na koľkatom som. Ja som už na 25-ke, lebo ja robím tie, ktoré som vtedy nedal. Ja som na 23. Prečo? Veď to je ľahké. To mi hovorí, že 23 si nedal. Teraz som ju dal. Ja som ju teraz dal. Som všetky dal. Next level. Čakaj, ja urobím tie, ktoré som nedal. Next level. Ja sa pekne nudím. Už môžeme ukončiť, nie? Nie, ja ešte hrám. A do prdele. Start, tento preskočíme, neviem prejsť 26. 26. Áno. Už moja vec je taká ľahká. Pre teba! Aha. Do... Pre mňa, hej. Ty si ktoré nespravil? Shit! To blbé auto na 27. Čo je to blbé auto ťa odtiahne preč. Je 27. Bože môj, nehovorím, že nevieš na 27. Viem ju daj, len to auto ma zhodilo dole. Zasa. Viem to dať. Ja všetko dám. Ty nie. Čo naň? Preskočil. Normálne ideš. Ja dávam všetky. Všetky som dal, čo ty nie. Ešte aj teraz ich dávam. Dobre, mám to. Ja letím v balónoch, čo mám urobiť? Aha, tu sú balóny, viem. Ja idem v tomto chodím. Odstrelím si jeden balón. Druhý balón a tretí balón. To si už pre 28. Už na 29 je. Konečne. 29 je veľmi ľahké. Viem.
To musíš tieto náboje dávať do toho kolotoča. No len presne tú poslednú neviem odstreliť. Ja som ho... Jak to mám urobiť? Dobre, ja to asi preskočím. Fuck. Yes, mám to. Dobre, urobil si aj 30-ku. Ešte nie. 30-ka je najľahšia. Ľahšia ako jednotka. Netrafil som, no. Ja, počkaj, 30, viem, je to ľahké, ale neviem do toho skočiť, neviem sa trafiť do toho portálu. Ty kokšo, netrafím sa. Som mizerný v tráfaní, ani do záchodu sa netrafím. Ale nie. Nie som jak Darkan. Šarkan. Prdele. No 30 si preskočíme, lebo už ma to prestáva. Lebo sa neviem trafiť. Dobre, trafil som sa. Prešli sme celú hru. Koľko natáčame? O 11 minút, to je dosť veľa. No tak, tento diel sa asi skončí, tak sa lúčime. Pozdrav sa, Darkan. Čus. A ja sa zdravím. Vlčen!